Môžete mi povedať niečo o histórii vašej firmy? Tak stručne. Tak, história je taká, že vlastne vznikli sme pred 22 rokmi v 90. rokoch, kde vlastne som pracoval na poste vedúceho zásobovania v jednej peknej družstevnej firme, ktorá mala inštalatérsky a proste zámočnícky materiál a tak ďalej, hutný. A na základe toho som sa prakticky odpichol v tom 90. roku a začal som obchodovať s hutným materiálom, s kúrenárskym materiálom a postupne sa to nabalovalo. Vzniklo jedno stredisko, Močenku, potom sme prešli do Nitry a stále sme sa rozširovali, až sme teraz skončili na nejakých 38 zamestnancoch a proste na tom obrate, ktorý vlastne dneska tvoríme. Máme to rozdelené na nejakú takú, by som povedal, také 4 odvetvia, s ktorými sme prakticky začínali. To je ten hutný a stavebný materiál, to je jedna taká oblasť. Potom druhú tam máme strechy, čo sa týka dodávky ľahkých strešných krytín, fólií, proste všetkých týchto vecí do ľahkých krytín, a keď niekto potrebuje presvetlené strechy alebo terasy a tak ďalej, dodávame tam polykarbonáty. Potom tam máme záhradné centrum. To je taká nová oblasť, ktorú sme vlastne diverzifikovali pred pár rokmi vzhľadom k tomu, že tá spoločenská potreba tých ľudí, stavali sa hodne nových domov, tak potrebovali riešiť záhrady a tak ďalej, takže to záhradné centrum tam máme. A posledná, sú brúsne a resné kotúče, to je veľmi odborná, veľmi špecifická vec, kde vlastne na rezanie kovov, leštenie, brúsenie karosérií a proste takýchto vecí máme veľkoobchod, ktorý vlastne pôsobí v rámci celého Slovenska a dodáva brúsne a rezné materiály proste tým firmám, ktorí potrebujú buď v stavebníctve, alebo v strojárskom priemysle, alebo drevárskom priemysle.